Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Dokážu peniaze naozaj priniesť šťastie? Mladí manželia čelia finančným problémom. Z tejto situácie by ich mohlo vytiahnuť nečakané rodinné dedičstvo. To ale prichádza do ich života aj s temným tajomstvom starých rodičov, z obdobia arizácie. Pokúšanie zbohatnúť je veľké. Vezmu na seba s dedičstvom aj vinu, ktorá mala zostať utajená? A čo by ste na ich mieste urobili vy? Novinka s názvom Spiaci účet je ďalšia slovenská lastovička v našich kinách. Po válce chtěl zapomenout na tu svoji práci, na všechno. Najlepšie všetko zatlkať a nič nevedieť, čo? Prezident vyvolal občiansku vojnu. To sú okolnosti, v ktorých sa ocitneme vo filme Kolaps. Tento dystopický snímok nás prináša do rozvrátenej Ameriky, kde práve eskaluje občianska vojna. Nenávisť ovládla všetky vrstvy spoločnosti. Ľudskosť a priateľstvo stratili svoj význam. Naprieč takýmto svetom sa vydáva spravodajský tím na čele s renomovanou vojnovou reportérkou Lee. Tá vo filme sama tvrdí: nikdy v živote som sa tak nebála, ale nikdy som sa ani necítila byť tak nažive. Autorom novinky Civil War nie je nikto iný ako Alex Garland, vďaka ktorému existujú sci-fi veľdiela ako Ex Machina či Annihilation. A po niektorí jeho skalní fanúšici tvrdia, že ani v tomto prípade si neostal nič dlžný. Ja si to teda určite nenechám ujsť. I've never been scared like that before and I've never felt more alive. Uniesli malú Abigail. Po tom, čo dotancovala Labutie jazero na skúške, ocitla sa zrazu nadrogovaná v dodávke neznámych únoscov. Tí ju odvezú do starého domu, kde ju budú strážiť, až kým nedostanú výkupné. Taký je plán. Všetko sa ale rýchlo obráti, keď sa ukáže, že malá, krehká Abigail je v skutočnosti Drakulova dcéra. Upírskych hororov je už na svete celkom dosť. Podľa hodnotení kritikov by ale tento mal byť jeden z tých lepších. Ako je vám už asi jasné, v tejto hororovej novinke rozhodne nechýba humor, nepríjemné drásavé scény a kopec krvi. What do we know about vampires? How do we kill it? Crucifixes. Daylight is a big one. Ja sa s vami lúčim, kontrolu našich kín a streamov si dáme v Movie Night zasa o týždeň a vy medzičasom podobiehajte všetko, čo ste ešte nevideli. Predchádzajúce časti nájdete na našich sockách a na vašich podcastoch. Do skorého! Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si dobej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.